Radi by sme vám ponúkli exkluzívne na predaj 1,5 izbový byt s loďiou s panoramatickým výhľadom na mesto i okolitú prírodu. Byt s výmerou 38 m štvorcových sa nachádza na sídlisku Lučná vo Vranove nad Topľou, odkiaľ to máte všade na skok. Byt prešiel v roku 2019 vydarenou kompletnou rekonštrukciou, vďaka ktorej má byť samostatnú spálňu, novú kuchyňu, priestrannú kúpeľňu spolu s WC a sprchovým kútom. Tento byt je pripravený k okamžitému bývaniu, vhodný ako štartovný byt, investičný byt na prenájom, ale i pre pár. Pozostáva z dvoch obytných miestností a príslušenstva, ktoré tvorí kuchyňa, chodba, kúpeľňa s WC a jedna pivnica na prízemí bytového domu. Je situovaný na 5. poschodí 6-poschodového bytového domu s výťahom od prízemia. Bytový dom bol zateplený, má novú fasádu, strechu a nové lodžie. Ak sa vám byt páči, neváhajte a príďte sa na neho pozrieť osobne.